raz jeden zámoček, bol raz jeden hrad. Tak sa začínajú príbehy, ktoré sú možno len v rozprávkach. Chcem vám však porozprávať o takých hradoch a zámkoch, čo stoja dodnes. Tak poďte, poďte sa pozrieť. Vysoko nad hladinou rieky Oravy, na vysokej skale sa vypína Oravský hrad. Za tie dlhé roky, čo tam stojí, patril už mnohým pánom. Za vlády jedného z nich tam slúžili, okrem iných, aj dvaja veľmi leniví sluhovia. Vari najlenivejší na svete. Len aby unikli akejkoľvek práci, schovávali sa v neveľkej komnate, do ktorej nikto nechodieval. Celé hodiny tu len spali, oddychovali, alebo len tak pozerali von z okna. Až zrazu jedného dňa... Gól! Gól! Na dnes bolo toho až. Vy dvaja, počujte. Stále čo si upratujete v tej zadnej komnate, tak by ste, vari, mali o tom niečo vedieť. Ale preca my, veličenstvo, my sme tam už niekoľko dní ani nenazreli, lebo tam chodí strašidlo. Strašidlo? Veď strašidlá vôbec nie sú. Možno, že inde nie sú, ale na našom zámku jedno je a rozbíja okná.
strašidlo? A ešte k tomu rozbíja okná? Takže vy tam už nechodíte. Dobre, tak potom si chodte po svojej robote. Chodte, ale tej strašidelnej komnate sa vyhýbajte. Kto vie, čo sa môže stať, keď tam máme strašidlo? A bolo postrašení. Sluhovia potom museli za trest poumývať všetky okná na zámku. A bol to veru neľahký trest. Tých okien vám bolo toľko, že kým umyli posledné, to prvé už bolo zasa špinavé. Tak mali stále čo robiť a nezastavili sa ani na chvíľku. Kráľ však nechal postaviť uprostred komnaty kamenný stĺp, aby sa tam už nikdy nikto nemohol hrať s loptou. Možno to bolo tak, no možno inak. Na Oravskom zámku však ten stĺp stojí uprostred jednej komnaty dodnes. Kto neverí, nech tam beží.